No poď sem, poď sem. Poď na posteľ hore. Poď hore. Super, hore sa. Dendo. Poď sem. Teraz nepôjde Rius, lebo on by... Pôjde na poď. Sa ti šľúka pevne. Si s krajom. Daj mu perinu preč. Ale on si pomôže. Aha. No poď hore. Nejde. Však perinu si daj preč, počkaj. Aha. No poď hore. Riť. Kde si? Vieš dať papa? Dendo. Daj papa. Daj papa. Tebe nič. Denis. Papa. Aj Kde povedz si? papa, ty vieš? Aj kúsku poslať. A to čo máš za dieru na nohe? Čo je toto? Čo je toto? Nie je telefón. Papa? Buchto. Kto je tu veľký? Kto je tu veľký? Ty? Kto tu pije najviac? Ty nie. Povedz ocko. Dendo. Sohárne, to bolo mi. Keď to pije najviac ocko. Však to povedz mu radovi. Padneš. Vieš o tom. Kto pije najviac, Denis? Kto pije najviac? No, nejako ťa trasie. Ťapnúť vieš? Ťapnúť vieš? Ťapnúť vieš? No si netrafil. Ešte. Ťap. Tá. Dobre, tak ešte. No ešte. No vidíš. Tak sa dáva high five. No dobre. Ešte pozri, ako mám špinavú ruku. Kto má najšpinavšiu ruku? Ty máš najšpinavšiu ruku? Dobre, zakývaj ešte. Zakývaj, papa. Zakývaj, papa. A nie boštiek, papa. Vidím, že to máš domýlené.